90% z vás podnikateľov má nejakým spôsobom poistený svoj majetok. Myslíte si, že môžete pokojne spávať? Ceny nehnuteľností v čase rastú a vy často svoj majetok zhodnocujete. A to mení situáciu. Poviem vám jeden príbeh. Prišiel za nami podnikateľ z Tatier, ktorý tam vlastní veľmi pekný hotel. Dovolil nám urobiť analýzu svojho existujúceho poistenia. Napriek tomu, že sme zvyšovali poistnú sumu nehnuteľnosti, sme poistné nezvýšili. Zo zmluvy sme len vyškrtli veci, ktoré neboli pre neho prioritné a naopak navýšili sme veci, ktoré boli dôležité pre jeho podnikanie. O pár mesiacov na to mu vyhorela sauna. Škoda bola vyše 20 000 eur a vďaka tomu, že sme zanalizovali existujúcu zmluvu a upravili sme poistné sumy, mu bola vyplatená celá škoda, čo pri pôvodnom poistení by tak určite nebolo. Univerzál robí takéto analýzy zadarmo. Preto neváhajte, navštívte nás, ušetríme vám veľa peňazí.